Dobrý večer, pán Korčok. Dnes to bude trošku dlhšie, ale verím, že zaujímavé. Prosím o trpezlivosť. Všetci vy, o ktorých som natočil videá, máte jednu spoločnú vlastnosť. Ste veľmi predvídateľní. Vrátane vás, pán Korčok. Vôbec ma udalosti, ktoré sa udiali a váš spôsob obrany neprekvapil. Je všeobecne známa skutočnosť, že vládcovia a politici od nepamäti využívali všetky prostriedky mediálneho charakteru, aby dosiahli svoje politické ciele. Buď ovplyvňovali verejnú mienku proti niekomu, alebo v prospech niekoho. Kedysi to bolo vyhlasovanie informácií na verejných priestranstvách, potom kamenné stély, pergameny a neskôr knihy a noviny. A dnes je to už aktivita najmä v digitálnom informačnom priestore. Okrem pomaly upadajúcich papierových médií je hlavný smer činnosti zameraný na internet a osobitne na sociálne siete. V histórii nájdeme veľa príkladov na úspechy falošných informácií a dokumentov. Iba nedávno, keď na Blízkom východe vznikol Islamský štát, tak v roku 2014 obsadilo iba 1500 bojovníkov Islamského štátu bez boja mesto Mosul, biblické Ninive, iba na základe šírenia falošných informácií a vytvorenia obrovskej paniky. A čo sa týka falošných dokumentov, tak podľa mňa na vrchole rebríčka je tzv. Konštantínova donácia. Je to dokument, ktorý bol považovaný za pravý niekoľko storočí. Od údajného vzniku v 4. storočí po Kristovi až do jeho vyhlásenia za falzum v 15. storočí. Vďaka nemu vznikol pápežský štát ako de facto nástupca západorímskej ríše. Mnohí politici svetovej úrovne často hovoria o tzv. Troloch na internete. Sú to používatelia internetu, ktorých cieľom je obťažovať a provokovať iných. A snažia sa formovať a ovplyvňovať verejnú mienku. Človek je tvor spoločenský a je rád súčasťou nejakej skupiny. Takúto skupinu nazývame DAO. Nemusí to byť iba DAO ľudí fyzicky prítomných na jednom mieste. DAO sa môže vytvoriť aj prostredníctvom sociálnych sietí. A v každom DAVE sú ľudia dominantní a recesívni. Úlohou trolov je byť dominantný vo virtuálnom dave a presvedčiť ostatných o správnosti svojho názoru alebo mu určitým nátlakom svoj názor vnútiť. Keď z médií zaznie, že ruskí trolovia manipulujú výsledky volieb kdesi v USA, alebo ak napríklad pán Naď povie, že niekto zo zahraničia sa snaží takouto formou ovplyvňovať politické dianie na Slovensku, tak majú ľudia tendenciu tomu veriť. Ale iba niektorí si všimnú, alebo všimli, že takúto činnosť aj na Slovensku vyvíjajú politické strany a agentúry, ktoré sa venujú politickému marketingu. Takže občania Slovenska sú vystavení intenzívnej manipulácii cez internet. Niektorí si to uvedomujú, ale väčšina nie. A to platí aj o predvolebnej kampani pána Korčoka. To je prvá forma ovplyvňovania občanov cez sociálne siete. Druhá forma ovplyvňovania verejnosti je situácia, keď niekto konkrétny, reálny človek v nejakej významnej pozícii zverejní informáciu, ktorá je uveriteľná, aj keď je klamlivá. Ľudia aj uveria. Je to viera v pravdovravnosť a úprimnosť ľudí pôsobiacich vo verejných funkciách. Občania si urobia nejaký názor a keď o niekoľko týždňov, mesiacov alebo rokov preukáže postihnutá strana, že išlo o klamstvo, tak už to nikoho nezaujíma. Jednoducho povedané, je to manipulácia a ovplyvňovanie verejnej mienky, akýmikoľvek prostriedkami v záujme dosiahnutia politického cieľa. Buď byť zvolený, alebo aspoň výrazne poškodiť súpera. Vy, pán Korčok, používate obe tieto metódy a celkom sa vám darí. Extrémne ovplyvňujete verejnú mienku. Začneme tou prvou možnosťou. Keby som o tom rozprával iba teoreticky, asi by ste mi neverili. Ale aby bolo všetkým jasné, o čo ide, ukážem fakty o troloch hnutia Sme rodina. Všetci, ale najmä ich priaznivci budú asi prekvapení a všetci asi pekne nahnevaní. Je mi ľúto, pán Korčok, ale o slávu, ktorá vyplynie z tohto videa, sa budete musieť podeliť s Borisom Kolárom. A Boris, obávam sa, že to, čo zverejním, má aj trestnoprávny rozmer. Volalo sa to akcia Avatar. Poznáte týchto ľudí? Áno, sú to bratia Pčolinsky, Peter a Lukáš. A šéfom tejto pracovnej skupiny bol Patrik Ziman. Lukáš Pčolinsky zabezpečil všetko potrebné. Kúpil 39 telefónov, 39 simkariet, vymyslel 39 mien a každému zo zainteresovaných pridelil niekoľko falošných profilov na sociálnych sieťach. Boli to títo ľudia. Lukáš Pčolinsky, Martin Čepa, Zuzana Havlíková, Lucia Konušová, Natália Tótová, Linda Tribusová, Dominika Gogová, Patrik Ziman.
ale boli tam aj ďalší ľudia, ktorí to robili, ale potom boli vymenení. Úlohou týchto ľudí bolo, podľa pokynov Patrika Zimana, komentovanie negatívnych článkov proti Sme rodina, zvrátenie negatívnych reakcií proti Sme rodina, komentovanie statusov politikov z iných politických strán s cieľom navodiť negatívnu náladu, znížiť sledovanosť alebo ich vyslovene urážať. Veď sa pozrite na príklady. Myslím, Boris, že zasa prídeš o nejakých kamarátov, ak ešte boli tvoji kamaráti. Pozrite si zoznam písaný osobne pánom Pčolinským a potom komentáre konkrétnych umelo vytvorených profilov, teda trolov. Niektoré komentáre, napríklad voči pánovi Erikovi Tomášovi, Petrovi Pellegrinimu a ďalším, sú úplne nechutné. Nuž a problém, ktorý sa tu vyskytol, je ten, že títo ľudia pracovali takmer na plný úväzok v prospech hnutia Sme rodina. Ale boli zamestnanci Národnej rady Slovenskej republiky. Prioritne to boli asistenti, teda ľudia platení štátom, s príjmami až do 3500 eur mesačne. Ich zmluvy sú dohľadateľné v centrálnom registri zmluv. Domnievam sa, že ide o trestný čin porušovania povinnosti pri správe cudzieho majetku. Boris, máš ďalší problém a sľubujem, že nie posledný. Takže si občania Slovenska uvedomte. Hnutie Sme rodina dostala za volebný výsledok po voľbách v roku 2020 takmer 7 miliónov eur. Ale to nestačilo. Boris Kollár drzo zamestnával ľudí v Národnej rade Slovenskej republiky, ktorí pracovali pre hnutie Sme rodina a nie pre Národnú radu. Občania Slovenska, nechceli by ste aj vy písať hlúpe komentáre na Facebook a Instagram za 3500 eur mesačne? Práca snov. Občania Slovenska, nepripadáte si takto? A teraz k vám, pán Korčok. Poprvé, keď som si urobil prieskum komentárov pod vašimi statusmi a mediálnymi výstupmi, tak som zistil, že máte tiež celkom slušné množstvo fanúšikov, ktorí reálne neexistujú. Iní síce existujú, ale zaujímavé je, že nerobia nič, okrem komentovania, samozrejme pre vás pozitívneho, vašich statusov a komentárov. Identifikovať ich vôbec nie je ťažké. Tu je niekoľko príkladov. To, kto to organizuje a najmä financuje, zatiaľ nezverejním. Zasa by ma niekto obvinil, že sa snažím ovplyvniť nejaké voľby. Ale iba naznačím, že sa jedná o podobný spôsob práce, ako to bolo v prípade odhalenej akcie Avatar v hnutí Sme rodina. Po druhé, teraz ideme na vašu reakciu a reakciu dvoch štátnych inštitúcií, jednej slovenskej a jednej českej, na mnou zverejnené dokumenty v predchádzajúcom videu, ktoré som venoval vám. To je totiž krásny príklad toho druhého spôsobu manipulovania verejnej mienky. Túto problematiku si musíme podrobnejšie rozobrať, pretože to má tri aspekty. Prvým aspektom je otázka, kto to povedal. Druhým aspektom je otázka, čo povedal. A tretím aspektom je otázka, prečo to povedal. Prvý aspekt. Kto to povedal? K dokumentom, ktoré som zverejnil vo svojom videu, pozdrav Ivanovi Korčokovi číslo 1, ktoré dokazujú, že Ivan Korčok mal kontakty so štátnou bezpečnosťou, sa vyjadril Ústav pamäti národa Slovenskej republiky. Ale vyjadril sa k ním aj archív bezpečnostných zložek od našich susedov z Českej republiky. Prečo je dôležité, aby sme hovorili o oboch inštitúciách? Preto, lebo to je nepriamým dôkazom toho, že volebný štát pána Korčoka, významne podporovaný mainstreamovými médiami, mimovládnymi organizáciami a možno nejakými zahraničnými poradcami, má nadnárodný dosah. Až ma prekvapilo, že sa k tomu nevyjadrila aj CIA alebo Mossad. Všetci máte skúsenosti s konaním štátnych orgánov a inštitúcií. Ak o niečo požiadate, tak ich musíte naháňať a často sa sťažovať, aby ste pracovníkov týchto inštitúcií prinútili urobiť to, čo im zákon prikazuje a sú povinní to urobiť v zákonom predpísanej lehote, ktorú takmer nikdy nedodržia. Ale v prípade pána Korčoka platia iné pravidlá. Má to aspoň v mojom živote niekoľko unikátov. Poprvé, obidve spomenuté inštitúcie vydali vyhlásenie, o ktoré ich pravdepodobne nikto nežiadal. Po druhé, urobili to počas troch, maximálne 5 hodín pracovnej doby. Ak predpokladám, že pracovná doba začína o 8 ráno, tak Ústav pamäti národa to urobil po 3 hodinách a Český archív bezpečnostných složek to urobil po približne 5 hodinách. Po tretie, ich stanoviská sú v rozpore s ich kompetenciami, ktoré im určuje zákon. Takéto porušovanie zákona je bohužiaľ dosť bežné, ale nikdy som nepočul, že by to bolo porušovanie v prospech občana. Druhý aspekt. Čo povedal? Poprvé, stanovisko Českého archívu bezpečnostných složek. Pozrite si ho. Sú tam dva dôležité fakty. Archív bezpečnostných složek tvrdí, že, citujem, nie je správcom a držiteľom zväzkovej agendy vzniknutej z činnosti operatívnych útvarov EŠTB na Slovensku. Výborne.
Z toho by malo logicky vyplynúť, že sa teda nemôže k existencii a k pravosti mnou zverejnených dokumentov vyjadriť. A keďže uvedený druh dokumentov nemá, tak to znamená, že môžu existovať a byť pravé. Ale nakoľko úloha, ktorú archív bezpečnostných složek dostal, bola očistiť dobré meno pána Korčoka, napriek prvej vete pokračuje. Na základe evidencia šetrenia, čo zvládli, ako som už povedal, za 5 hodín, teda ak nemali nočnú, archív bezpečnostných složek neboli k osobe Ivan Korčok, narodený 4.4.1964, nájdené žiadne archiválie. Nie som génius, ale čítať viem. Takže v jednej vete tvrdia, že dokumenty zo Slovenska nemajú, ale hneď v druhej vete tvrdia, že pán Korčok sa v evidencii archívu bezpečnostných složek nenachádza. Ale aby to nestačilo, tak vám ukážem toto. Toto je dokument z archívu bezpečnostných složek, ktorý bol oficiálne vyžiadaný a oficiálne doručený. A aha, vidíte to? Je to záznam z archívu bezpečnostných složek a je to agenda vzniknutá z činnosti EŠTB na Slovensku. Takže stanovisko archívu bezpečnostných složek je bohapustá lož. Ako vravia bratia Češi, práce chvatná, málo platná. A prečo to urobili? Udelal som to z nedbalosti, o lehkomyselnosti. Po druhé, stanovisko Ústavu pamäti národa Slovenskej republiky. Úplne majstrovský kúsok. Po 3 hodinách práce, pokiaľ nezačali už v nedeľu večer, hneď po zverejnení môjho videa, sa na ich internetovej stránke objavilo toto stanovisko. Asi by ťažko vysvetľovali, že za 3 hodiny prelustrovali celý archív a mohli by tvrdiť, že nenašli žiadne záznamy o pánovi Korčokovi, keď štandardne takáto činnosť trvá 90 dní. A okrem toho si neboli istí, či by tam predsa len niečo nemohli neskôr nájsť. Tak zvolili najjednoduchšie riešenie. Bolo treba povedať veľmi rýchlo niečo, čo bude uveriteľné a v prípade odbornej diskusie či sporu budú na konci vždy dva rovnocenné názory. Čiže ideálne riešenie, napadnúť formu týchto dokladov a hurá, našli sme dokonca jednu obsahovú chybu. K tomu musím najprv povedať to, že ani stanovisko archívu bezpečnostných složek, ani stanovisko Ústavu pamäti národa nie je dôkazom, že pán Korčok nebol v kontakte s príslušníkmi EŠTB, ako to vyplýva z mnou zverejnených dokumentov. Práve naopak, pán Korčok následne niektoré fakty tam uvedené potvrdil. Keby boli doklady podvrh, odkiaľ by niekto v roku 2024 mohol vedieť, že pán Korčok pred 40 rokmi pašoval tenisky? A ďalšia vec, priznal sa, že chválil Západ. Tu vám ukážem zoznam účastníkov zájazdov na turnajoch v zahraničí. Určite si ich účastníci na tie zážitky spomenú. A do pozornosti diváka dávam dve mená. Docent Gustav Breznen, evidovaný ako kandidát tajnej spolupráce, a Dušan Blahuta, agent. To je dôkaz, že do kapitalistického zahraničia sa vždy cestovalo tak povediac pod dozorom. A tí, čo si pamätajú socializmus, tak veľmi dobre vedia, čo to znamenalo, keď sa niekto za A dostal na kapitalistický západ, za B, keď niekoho chytili pri pašovaní, za C, keď verejne chválil západ spoločnosti agentov EŠTB. Mladým to už nevysvetlím, ale starší to chápu. Dostať sa na západ a opakovane znamenalo minimálne byť vždy po návrate vypočúvaný a ak študenta alebo pracovníka prichytili pri pašovaní tovaru, tak ho buď vyhodili z práce či zo školy, alebo dostal nejakú úlohu. Ale poďme k tým výhradám Ústavu pamäti národa. Na internete sa dá nájsť dostatok príkladov, dokumentov z rôznych zložiek štátnej bezpečnosti, z archívu Ústavu pamäti národa aj archívu bezpečnostných zložiek. Keby chcel niekto urobiť podvrh, ako to UPN nazval, tak by asi dôsledne napodobnil verejne dostupné vzory takýchto dokumentov, nemyslíte? Ale teraz poďme podrobne. Za A. Uvedené dokumenty obsahujú nesprávny formát mien. Vážený pán Sivoš, určite existoval nejaký predpis, ktorý upravoval spôsob písania mienahodnosti. Ale za 40 rokov činnosti EŠTB a ďalších bezpečnostných zložiek sa pravidlá menili a najmä porušovali. Ja osobne som videl viac dokumentov z tohto prostredia, kde boli mená a hodnosti napísané odlišne. Takže tento váš argument je účelový. Za B. Nesprávne hodnosti a podpisy skutočných dôstojníkov EŠTB, ako aj mená fiktívnych príslušníkov EŠTB. V tom vašom stanovisku uvádzate, že sú tam spomenutí reálni príslušníci EŠTB. Napríklad plukovník Štefan Homola, náčelník krajskej správy EŠTB Bratislava do roku 1989, bol v roku 1985 podplukovník, bol teda asi nižšej hodnosti.
Ďalej, major Alexander Gápel, príslušník zaradený na oblastnom odbore krajskej správy Eštebe Bratislava. A čo sa týka ostatných, UPN tvrdí, že sú to fiktívni príslušníci. Z verejne dostupných zdrojov je jasné, že neexistuje úplná evidencia osôb, ktoré akýmkoľvek spôsobom pracovali v Eštebe alebo s ňou spolupracovali, ani úplný archív záznamov. Podľa názorov odborníkov bolo skartovaných alebo spálených 30-50% všetkých dokumentov. Ako si UPN dovolí tvrdiť, že je niekto fiktívny? Nezabudnite, že aj dôkaz o spolupráci pána Budaja s ŠTB sa našiel až po 30 rokoch od Nežnej revolúcie. Za C. Neexistujúci zväzok tajného spolupracovníka s krycím menom Smečiar. Ak bolo skartovaných alebo inak zničených, takmer 50% dokumentácie. Ako si UPN dovolí tvrdiť, že takýto tajný spolupracovník neexistoval? Ak by povedali, že takého nenašli v ich evidencii, to by bolo uveriteľné. Ale to, že neexistuje alebo neexistoval, je trúfalé. Však nejsou dôkazy. Nikto ho nikdy nevidel. Však vašu som také nevidel a verím, že ju máte. Za D. Paginácia. Znie to tak záhadne však, ale je to iba normálne očíslovanie strán. Ja som najmä v 90. rokoch strávil dosť času v archívoch a dovolím si povedať, že všetky archiválie sa vyznačujú obrovskou rôznorodosťou foriem a neporiadkom. Nie som presvedčený, že by úradníci, ani policajti či príslušníci ŠTB vždy dodržiavali správne formálne označovanie. A pri všetkej úcte to neboli vždy žiadni jadroví fyzici, ale veľakrát tzv. Robotnícke kádre, ktoré ledva zvládali písací stroj a zošívačku. A ešte jeden argument. Ak som to pochopil správne, tak tie doklady sú z rôznych inštitúcií. A teraz si pozrite iné, už oficiálne potvrdené dokumenty z archívu ŠTB. Niektoré sú mediálne známe, niektoré neznáme. Nech sa páči. A myslím si, že nikto nespochybní pravosť dokumentu o spolupráci pána Budaja z ŠTB, alebo pravosť dokumentov o spolupráci pána Babiša. Z piatich dokumentov má pagináciu iba jeden. Prečo je to tak? Poprvé, paginácia sa väčšinou robila, keď sa spis tzv. Žurnalizoval pred predložením nadriadenému alebo uložením do archívu. A aj to sa ešte často číslovanie strán menilo. A veľa dokumentov žurnalizovaných nebolo. Ako príklad zo súčasnosti môžem uvieť súdne spisy. Súdca si žurnalizáciu robí často iba občas a nie pravidelne po každom úkone v spise. Takže argument o paginácii je klamstvo. Za E. Dokument z októbra 1985 hovorí o absolvovaní zápasov v sezóne 1986 až 87. Na prvý pohľad sa to môže zdať ako nezmysel, ale keby chcel niekto vytvoriť dokonalý podvrh, tak tam asi nenapíše zrejmú hlúposť však. Zasa som bol donútený niečo preštudovať, ale aspoň som sa zasa niečo naučil. Tu je takmer všetko a aj vysvetlenie, ale to by asi dlho trvalo, takže stručne. Víťaz ligy v roku 1985 sa následne zúčastnil európskej volejbalovej súťaže v ďalšom roku. Je to logické. Fanúšikovia futbalu mi dajú za pravdu. Víťaz našej ligy v sezóne 2023 až 2024 bude na jeseň roku 2024 vedieť, že bude v nasledujúcom roku hrať nejakú medzinárodnú súťaž. Takže buď bol ten, kto to písal, veľmi dobre informovaný o situácii vo volejbale, alebo iba prepísal operatívnu informáciu a naformuloval ju kostrbato a nelogicky. A tretie vysvetlenie je úplne jednoduché. Písal to veľmi jednoduchý človek a normálne to poplietol. Tretí aspekt, prečo to povedal? A tu sme sa dostali k jadru problému. Poviem vám príbeh, ktorý pre vlastnú bezpečnosť nazvem iba fikciou. Celý volebný tím pána Korčoka, mainstreamové médiá, mimovládky a zahraničné mocnosti zachvátila v nedeľu 28.1.2024 o 16.30 panika kvality paniky na burze v New Yorku v roku 1929. Ten drzý Kolár zverejnil nejaké dokumenty, ktoré naznačujú, že náš národný poklad a spasiteľ demokracie Ivan Korčok mal nejaké pletky s bývalou ŠTB. Čo s tým urobíme? Dali hlavy a telefóny dokopy a vymysleli riešenie. Na to, aby sme legálne a oficiálne a podľa zákona tieto tvrdenia vyvrátili, nie je čas. Treba vymyslieť niečo rýchle a účinné. Tak niekto zavolal riaditeľovi archívu bezpečnostných složek do Prahy a povedal mu, že musí okamžite, to znamená do 24 hodín, zaujať k tomu stanovisko, ktoré tvrdenia vo videu vyvrátia. Stalo sa. Myslím, že stanovisko ABS som zasa vyvrátil ja. A súčasne niekto, pravdepodobne pán Gábor Grendel, ktorý nominoval pána Jerguša Sivoša do pozície na Ústavu pamäti národa, požiadal tohto pána o láskavosť. Alebo mu dal rozkaz? Neviem. Ale úloha bola jasná. Očistiť meno pána Ivana Korčoka čo najrýchlejšie a najdôveryhodnejšie. A stalo sa. Takže bez ohľadu na to, či poslucháčov viac presvedčili argumenty pána Sivoša alebo moje, jedno je jasné. Trafená hus zagágala.
Skupina ľudí s rovnakým názorovým zmýšľaním zorganizovala a vypracovala stanovisko, ktoré minimálne vyrovnalo skór. A to, čo sa v tejto veci udeje ďalej, už pre občanov nebude až také atraktívne však. A neodpustím si jedno odborné konštatovanie. Nebudem kritizovať postup archívu bezpečnostných složek. To nech si riešia bratia Češi. Ale Ústav pamäti národa bol zriadený a jeho činnosť sa riadi zákonom číslo 553 z roku 2002. V zákone v paragrafe 8 sú presne vymedzené úlohy UPN. Podľa našej ústavy článok 2 odsek 2 štátne orgány môžu konať iba na základe ústavy v jej medziach a v rozsahu a spôsobom, ktorý ustanoví zákon. Na rozdiel od občanov, ktorí podľa článku 2 odsek 3 môžu konať všetko, čo nie je zákonom zakázané. Som gramotný a ešte som aj právnik. A hoci som si ten zákon o Ústave pamäti národa prečítal viackrát, nenašiel som tam oprávnenie pre Ústav pamäti národa, že má právo verejne sa vyjadrovať k dokumentom, ktoré navyše nemal fyzicky k dispozícii, bez odborného skúmania ich označovať za podvrh alebo za pravé a tým významne ovplyvňovať verejnú mienku. Takže pán Jerguš Sivoš porušil zákon a myslím, že by sa Národná rada Slovenskej republiky mala zaoberať otázkou, či by ho nebolo treba odvolať z funkcie. Pán Korčok, Ústav pamäti národa nie je vaša marketingová agentúra ani súkromná SROčka. To je štátna inštitúcia. Súčasne treba uznať silu a schopnosti pána Korčoka a jeho podporovateľov, keď dokážu presvedčiť pána Sivoša, aby aj porušením zákona podporili Ivana Korčoka. A iba na dokreslenie, pán Jerguš Sivoš je nominantom Gábora Grendela, poslanca za Olano. Túto nomináciu si vyslúžil za to, že dáva rozhovory denníku N, konkrétne Monike Tódovej, spolupracuje s investigatívnym centrom Jana Kuciaka a má blízko k bývalej vládnej koalícii. A ešte má navyše jeden problém. Kedysi ešte ako šéf odborovej organizácie na Ústave pamäti národa sa v roku 2016 zastával historika Martina Lacka, keď ho vyhodili z UPN a následne, krátko potom, ako sa stal predsedom správnej rady UPN, s ním uzavrel dohodu a vyplatil mu 50 000 eur. Možno aj toto je dôvod, prečo tak pokorne poslúcha. Niektorí právnici to hodnotia ako trestný čin porušovania povinnosti pri správe cudzieho majetku. Pre vysvetlenie, Martin Lacko je človek, ktorý zverejnil údajne nepravdivé informácie o pomeroch UPN a následne sa stal asistentom poslankyne za LSNS Natálie Grausovej. A jeho názory na históriu sú vnímané ako veľmi kontroverzné. Váš argument, pán Korčok, keby som spolupracoval s ŠTB, nemohol by som dostať previerku prísne tajné a previerku NATO. Aj český prezident, pán Pavel, dostal previerku na prísne tajné a previerku NATO. A pritom bol preukázateľne eštebák. A to som si nevymyslel ja, to tvrdia české médiá. Takže. A aby som nezabudol, ešte chcem dodať, že sudcovia špecializovaného trestného súdu, najvyššieho súdu a ústavného súdu, ktorí nerešpektujú zákon a ustálenú judikatúru, musia byť buď disciplinárne, alebo trestnoprávne potrestaní a zbavení sudcovských talárov. Pekný večer prajem.